Hlavnou náplňou tímu miestnej akčnej skupiny Kopaničiarsky región je spracovávanie projektov slúžiacich na propagáciu regiónu nielen turistom, ale i ľuďom, ktorí tu žijú a často ani len netušia, čo všetko ponúka. Jedným z nich je i projekt Chodničky za poznaním slovensko-moravského pohraničia. V rámci tohto projektu vytvoríme 7 náučných chodníčkov v Kopaničiarskom regióne zameraných na zaujímavú faunu, flóru, poľovníctvo, lesníctvo a iné prírodné zaujímavosti v našom regióne. Akými trasami chodníky povedú? Náučné chodníčky v našom regióne môžeme rozdeliť do takých 3 územných pôsobisk. Jedným z nich je okolie Brezovej pod Bradlom, kde máme náučný chodník Brezová Košariská. Ďalším spôsobiskom je okolie Starej Turej, kde máme náučný chodník Veľká Javorina, ktorý vedie priamo na vrchole Veľkej Javoriny v okolí Vysielača. A ďalší náučný chodník v okolí Starej Turej je v Drgoňovej a Durcovej doline, kde je zákonom chránené územie, kde môžu vlastne návštevníci vidieť zákonom chránenú faunu, flóru a takisto jej popis, ktorý je vytvorený v spolupráci s HKO Biele Karpaty. V okolí Mijavy máme náučný chodník, ktorý je zameraný na poľovnícku tematiku a je to náučný chodník Drviska, ktorý sa nachádza pri poľovníckej chate Lesanka a v okolí Svacenického jarku. Takisto je tu náučný chodník Rudník Poriadie, ktorý je zameraný na prechádzky rodín s deťmi, ktorý je menej náročný. V Mijave máme i náučný chodník, ktorý začína v okolí katastrálneho územia Brestovec, vedie cez Starú Mijavu, cez Poriadie a končí až v katastrálnom území Starej Turej v Topoleckej. Je to najdlhší náučný chodník, ktorý má vyslovene turistický charakter, má okolo 18 kilometrov. Aj keď oficiálne ukončenie projektu a otvorenie náučných chodníčkov je naplánované na október, informačné panely môžu návštevníci v prírode nájsť už teraz a od augusta budú k dispozícii v informačných kanceláriách v Mijave a Starej Turej i propagačné materiály a mapky jednotlivých trás. A keďže projekt je spoločným výstupom s miestnou akčnou skupinou Horňácko a Ostrožsko, návrh chodníkov disponuje i možnosťou napojiť sa na existujúce náučné chodníky na českej strane hranice.